Je tu ďalší diel série Rondúko quiz, mám 5 životov, 7 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Od striebornej úrovne ma delí 161 bodov, no to by som mohol dosiahnuť. Prvé číslo bude na miesto otáznika, 16. 4, 3, 1. Ako dostať 116 alebo 100 vynásobiť, pripočítať. 5 x 4 je 20, 5 x 2 je 22. 1 x 5 sú 3, 5 x 4 je 7. Tuto nejde. 6 x 4 je 24, 27. No. Keby to čísla len sčítam, 4 x 3 je 7, 7 je 8 x 2, tam to ide. 11 krát 2, aj tam to ide, 9 a 4, 13. Dobre, teraz sčítať a vynásobiť dvomi. 9, 15, 30. Florencia je metropola Lombardia. Toskánska. Florencia je Toskánsko. Dva otázok veľmi ťažkých. No aj 27 bodov. Operácia Barbarossa. Invázia do Sovietskeho zväzu. František Kuka. To neviem ani kto je. Čo patrí na miesto otáznika. 14 tu je. 9 a 4 je 13. A 4 je 6, 4 je 10, 19, 33. 6, 11, 14. Že by to bolo takto, počkať. 9, 11, 14. 14 je tu. 6, 9 nedostanem. Alebo 6. 3 krát 2 je 6. 5 po 4 je 9, no. Vymeniť. Do sústavy SI tlak. Prvý cestopis Oázii, Marco Polo. Leonardo da Vinci, Florencia. To bolo tu Toskánsko. Teraz možnosti má rovnaké farby ako vzor. Budú tam dve červené a dve modré. Nie. 5, 1 plus 3. Dve červené. Dáme na povedu. 3, 4. Budú to až príliš veľa červených. Druhá, tretia. Tak to keď vrieme prvá, druhá, tretia a jednotka, trojka. Trojka mi to pripadá. Rozmarné léto, Vančura. Vianočné obyčaje, odlievanie olova. Kocúr Šrekovi. Banderas. Prezident sa volí na 5 rokov. 77, 78. Vítkovice alebo Zbrojovka Brno. Dáme Zbrojovka Brno. Hlavné mesto Bosny a Hercegoviny Sarajevo. Ferrari má konia.
Nokia, Fínsko. Najťažšie suchozemské zviera. Suchozemské je slon, nie? Eso. Galileové mesiace. Kalisto Karpo. Máme Kalisto. Najväčší európsky prístav Rotterdam. Takže spodok dvojka fuč. Dvojka, štvorka, peťka fuč. Zostáva 1, 3, 6. Jednotka fuč zostáva 3, 6. To je veľký špic, tam je trojka. Antonín Dvořák, nelahozev si. Nenapísal Karol Čapek, klap zubová jedenáska. Jean Austinová, pícha a predsudok. A posledná. Hysterezná krivka. Magnetickom vyzvám to u všetkých dokopy. Posledná otázka, škoda. Ale aspoň 25 bodov. No. Medzi francúzskom a talianskom leží Monako. To je ščítanie, takže keď dáme dokopy, bude trojka. Jednotka, takže opačne bude 1, 2, 3. Čo nájdeme na štátnej léke Pakistánu? Mesiac a hviezdu. Ktoré najmenšie číslo dostaneme, keď presunieme dve zápalky? Dvojku z tohoto nedostaneme. Dve zápalky 300. Dvojku nedostaneme. 333 dostaneme. Kotorský záliv, Boka Kotorská, Čierna hora alebo Chorvátsko. Dáme Čiernu horu. Francúzi. Mona Lisa, Louvre. Na čo Ivana premenil kúzelný bieduško? Na medveďa. Môžem získať život späť. Tyrannosaurus, keby to bolo osmička, 88, osmička. Polčas vo futbale, 3/4 hodiny. Vnútrajšok 13, 15, 20, 12, 14, 15 a 5, 20. Najbližšie k slnku je Merkúr. Ženský pohlavný hormón, estrogen. Rozdelené nebo. Christa Wolf, neviem prečo. Ktorý vtáčikovia hadca. Nie, chýba tam niečo. EB. Iné oko, BH. Iné oko, BG. Oko je rovnaké, iný účes, CF. Oko rovnaké, účes rovnaký, chvost rovnaký, CF. Prvá svetová vojna skončila 1918. Dobrodej je na Rockforte. Hekla je Island.
Bratričku zavíjeli Rádka, Karel Kryl. Zákonodárna povinná platba daň. Cyprus. Aké ministerstvo nemá obrany náboženstva? James Bond 007. Levinská Clinton. Červenec, srpen. Toto treba trikrát toľko, je ťažké. Koľko osobných automobilov? 1,4 milióna. A ešte jedna. Pražská hlavná stanica. Kedy to bola Wilsonova, nie? Wilsonové nádraží. Dobre. Trojnásobok v 10 úlohách. Ako by som sa mal dostať na tú striebornú úroveň. Salzburg, Rakúsko. Otec science fiction, Jules Verne. Matica Slovenska si Li Martine. Hlavné mesto Irska Dublin. Urán. Neviem, či až 33 nemá. Iba 27. 27. 27. Tá otázka už bola. 27. Nobelová cena Seyfert. Belgicko, Brusel, Karolínka, Maj, Kýpené tvrdenie, Nobelová cena, no áno, švédsky chemik v 20. storočí, zomrel v Taliansku, nesprávne je, v 20. storočí.